Jo, takže čau ľudia, ja vás vítam znova u nového videa. Dneska si ideme zahrať Hide and Seek na mojom obľúbenom serveri, čo je samozrejme The Hive. Tu môžete vidieť aj pekný nápis. Tak si ideme Hide and Seek nájsť. Máme tu na. Ešte pred začiatkom videa by som sa chcel istiť, že máte u mňa odber, lebo fakt mi to kleslo veľmi rýchlo na 16 odberateľov a to je pre mňa zle, takže dávajte, iba na vás sa čaká. No dávaj, všetci čakáme na teba. Už si ten odber dal? Ja ťa vidím. No dobre, už si ho dal, dobre. Nahneme si tu na postielku, bo ja som nevyspatý dneska. OK. Sme tu na... to je to tá mapa. Ja som si vybral zlý blok. Škoda, že neukazujú mapu, alebo keď ukazujú, tak napíšte, že kde. OK. Som schovaný. Keď mám divný zvuk, tak ľudia napíšte do dokumentárov. Ja si každopádne šetrím na pekné herné sluchatka s mikrofónom, takže ten zvuk bude fakt aj lepší, aj všetko. Keď tu niekoho počujete okrem mňa, tak to neriešte. Kde? Fú, kámo, toto bolo tesné. On to nemeral vidieť. On to nemeral nevidí. No dobré, sú zatiaľ dvaja. Ale on je fakt neskutočne blízko, musím si dať pozor. OK, odišiel. Vyšlo mi to. Dáme. On je AFK. By sme mali dostať meček, že? Kamo sú 4 oni. No, 3. Máme meč. To sa len môžem prepnúť. Ale ide typek, ktorý prvý hľadal. A tiež by som chcel mať tak trošku viacej prestrihané videá, ale v tom je problém, že ja neviem, že aký si mám proste akú aplikáciu na strihanie, hej. Si mám nainštalovať, lebo ja proste hrajem na mobile a aj striham na mobile, aj všetko, lebo nemám svoj vlastný počítač, hej. Tak bol by som veľmi rád, keby ste mi napísali, že kde by som si mal strihať videá, lebo fakt toto, čo ja striham, fakt sú len také veci, že pridám niekde nápis, niekde hudbu sem tam, takže keď chcete mať viacej prestrihané videá, tak ľudia napíšte, že čo si mám proste zobrať, aký zobrať, nainštalovať. No čo, to je konec? Toto je tam stále AFK. Čo keby som ho išiel zabiť? Nie, príde mi typek. Kámo, toto bolo nejaké tesné. Ja teraz keby som sa vybral a on by ma videl, to ja som v riti. Keď on mňa nevidí, ja by som teoreticky mohol z jeho zabiť tam. Či on sa hýbe?
Nie, on sa nehybe, ja by som ho mohol zabiť, len všetci sú na spávne. Nuda. Pôjdeme sa možno trošičku ponaháňať. Tam on ma musel vidieť. Nevidel ma, ty vole. OK. Keď táto typka, lomeno typek, odíde, tak ja pôjdem potom toho ho zabiť. Keď tam nebudú na spávne. Ne. OK. Ne, on sa oddychnul. Ja by som ho mohol vypnúť. Yes. Som vyhral. Yes. To je top. Ne, to nie som ja. No dobré. Zahráme ešte jednu hru a bude asi koniec videa. Neviem, čo to bude také. Si idem fajne ohrať zadok predtým. Vlastne ho dostanem. Toto sa zoberiem. Neviem asi, že čo to bude za mapa. Keď to bude tá mapa a som trafil, tak super. OK. Ne. Dobré, tu sa môžeme rovno schovať na spávne. Ma nikto nenájde. Bude, ja pôjdem do kuchyne. Hej. Som pôjdem. Ja som? Ale som. A ja neviem. Messi 7016. Nebudeme sa hádať, že kto je lepší, Messi alebo Ronaldo? Ja som schovaný. Čo robíš, ako na AFK? No, AFK stojí na jednom mieste. Kamo, už jeden sa odpojil. Však on je na jednom mieste. Ty vole, on sa odpojil. Nemáme Hajdara. Ok, máme Hajdara. Ok. Tam beží pod ním. Budem takto pekne šustovať. Typka je slepá. Kvárec, čau. Viete, že čo je smola na mojej klávesnici? Ja to nemôžem dať F5. Teraz potom by som sa mohol pozrieť, že kde je. No toto bude asi nejaký nubak v PvPčku. Poďte, ideme do nej. No, mňa nesmie hitnúť. Nesmie ma hitnúť. Ajaj. Ne! Ona ma hitla. No dobre. Tak kde ste? Tu niekde sa odohrala bitka. Tu by ich malo byť veľa. Poď sem. Ja som dobrý v PvP. No poď, Pátka, kde ideš? Ježiš, ale mne sa to strašne laguje. Než by som ho už dávno dal. On to sa mi strašne laguje. No poď. Ne.
mení furt smer. Za ním pôjdem. On nech zostane. On nevie o tom, že ja za ním idem asi. No dobre, ideme po ňom všetci, tak to musí vedieť. Bum, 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 poď, ne, nie teraz auto jump, fakt ne. Yes. Kill. No. Teraz musíme ich nájsť. Ináč s týmto fake blokami sa dá ako keby pokladať pod sebe sa dajú. Či? Mňa už to zmanili. Nič. Nič. To je ťažké. Tu není nič, tu není nič. Tu asi nebude nič. Tu ani tu. Nič. No asi ťažko. Kamo, to je strašne ťažké. Byť hajderom. No, game over, kde boli? Kamo, what? Kde sa oni schovali? No dobré. Dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a dovidenia.